Je tu ďalší diel série Hlavolami s Yetim, ktoré číslo nahradí otáznik. Keď pozrieme najmä tomu toto, 5x2 je 10. V opačnom sektore sčítam a odčítam 3. Takže tieto dve čísla musím vynásobiť, odčítať 10. A musíme vysiť 11. Takže musí vysiť 21. 7 krát 3 je 21. Minus 10 je 11. Dobre. Tu. 3 plus 9 je 12. Súčet. No zaujímať toto. Tam je to rozdiel. 1 minus 0 je 1. 7 krát 3 je 21. Keď to sčítam, to je 21. 20. To je 6, 24, 13, 6, 19, ak to dobre vidím, to 5. Dobre. Tu máme ako keby také dva diamanty, dva kosoštvorce, čísla 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tam sa to prekrýva, tam sa to poščituje. To znamená, tu je 5, tu je 5 a 1 je 6. Tu bude 4, 5, 6, 7, 8. A v tom druhom 4, 8 plus 4 je 12. Dobre. Teraz krížiky. 5 a 2 je 7 a 4 je 11, 7 je 11 a 6 je 17. Výsledok je o krížik ďalej, smeruje hodiny ručiek, takže výsledok tohoto by malo byť 14. 9 a 4 je 13 a 1 je 14, čo bude tu, dáme to po troch. To sú mocniny 10 na druhú až 21 na druhú, čo je 441, čiže jednotka. Trinásť, 19, 19, tu chýba jednotka. 13 poštitujem, potom idem od spodu, 4 plus 1 je 5, takže opäť jednotka. Tu, keď to ščítam, je to 8, potom toto je 10, rastie to po dvoch, 8, 10, 12, 14, 16, 12 plus 4 je 16. Kde sa 12, že by to bolo opäť posunuté, 9, takže to by malo byť 9, 8 plus 1 je 9. 2, 8, 18 mocniny a ešte krát 2, 1 na druhú, 2 na druhú, 3, 4, 5, 6, 36 krát 2 je 72. 6, narast o 2, o 4, o 2, o 4, o 8, o 16. Dvojnásobok 32, to bude dokopy 68. Dobre, a ešte túto stranu 30. Desať, 13, 15, 8, 15, 8, 13, dvojka, aby to bolo 15. 5, 8, naraz o 3, naraz o 2, naraz o 1, idem znova o 3, o 2, čiže 16. 7, 3, 2, 6, 10, 12, 18, 11, 18, 11 do 18 chýba 7. Dobre, končíme túto lekciu.